Aj keď je letná turistická sezóna v plnom prúde, na Zemplínskej Šírave na východe Slovenska je rekreantov menej ako v minulých rokoch. Slovenské more znovu opustili zahraniční turisti. Rekreačné zariadenia sú tak viac odkázané na priazeň domácich rekreantov. Presne pred rokom v takomto čase bola táto pláž doslova posiata stanmi. Podľa slov tunajších podnikateľov je dnes na Šírave rekreantov o 30 až 50% menej. A na tržbách to cítiť, no. To ja viem, tak 30% dole. Bývalo aj cez týždeň viacej ľudí, teraz ich je podstatne menej. Dnes túto uličku ľudia zaplňajú iba počas večerov a víkendov. Menej ľudí je aj vo vode. Na nedostatok rekreantov sa sťažujú aj prevádzkovatelia tunajších atrakcií. Robíme 4 plavby, ale nie sú plne vyťažené, ak by mali byť ani z polovice. Hotelieri síce tvrdia, zariadenia máme vypredané, v reštauráciách však tržby poklesli. Môže vraj za to nová mena. Euro odradilo zahraničných turistov, a to najmä turistov z Poľska. Domácich rekreantov sem lákajú najmä bazény. Zahraniční turisti sú však náročnejší. Česi a Taliani Šíravu vnímajú aj takto. Trošku některé pláže jsou špinavé jako odpadky. No tak dřív to bylo lepší. Lidí tady bylo víc. Tutto bene, molto bello, panoramica molto bellissima, fantastico. Zo Zemplínskej Šíravy Vladimír Bučko, televízia.